Čo si na Máriovi najviac vážiš? Vážim si na ňom to, že sa vie naozaj zahryznúť do práce a obetovať tomu všetko, ale hlavne si vážim to, že sa viem na ňo spoľahnúť nielen ako na kolegu, ale aj ako na kamaráta. Majko, najviac si na tebe vážim to, že si vždy ochotný pomôcť. Nezáleží na tom, či ide o biznis, osobné veci alebo náročnejšie obdobie v živote. Som veľmi rád, že môžem byť súčasťou tvojej cesty a ďakujem ti za všetko, čo si ma doteraz naučil. Čo by si mu chcela odkázať k tomuto významnému kroku v jeho kariére? Majko, viem, že všetko ťa to stálo, aby si dostal až sem. Dokázal si to, po čom si tak veľmi túžil. Ostaň taký, aký si. Nohami pevne na zemi a hlavou v oblakoch. Som šťastná, že som touto cestou mohla kráčať po tvojom boku. A nech sa vyberieš kamkoľvek, vždy ťa podporím. Lebo som tvoj najväčší fanúšik. Som na teba neskutočne hrdá. Mário, pokračuj to v tomto svojom nastolenom tempe, aké máš. Ide ti to fantasticky a za 2 roky na riaditeľa klobúk dole. Ako sa mu podľa teba podarilo získať si rešpekt tímu? Majko je v prvom rade ľudský, je rozvážny a v niektorých prípadoch ale aj rázny. No a Majko si úplne priamym dôkazom toho, že aj s paralympijským výborom invalidov sa dajú dosiahnuť takto výborné výsledky, takže palec hore, gratulujem. Má nejaký zvyk alebo hlášku, ktorá je pre neho typická? Jeho typickým zvykom je, keď chodí po kancelárii, tak je určite low kick, high kick, boxovanie do prázdna, na čo samozrejme nadväzuje jeho typické You know who I am? Look at me, I'm a CEO director, my life. Na čo ste ako rodičia najviac hrdí, keď sa naňho dnes pozriete? Už od malého chlapca Mário má takú predispozíciu, aby bol všade tam, kde sa zjaví, obľúbený a akceptovaný. Je strašne aktívny, má obrovské ciele. Veľa si už splnil, veľa ešte ho čaká. Ja si myslím, že toto není posledný jeho úspech, ktorý v živote dosiahol. Teraz povedz ty niečo, Mirka, aby som ti všetko nezobrala. Nie, všetko som ti nezobrala. Tak Mário od tých 14 rokov začal hrať diskotéky, zábavy proste a vedia si to sám všetko zorganizovať, naplánovať, bol dôsledný, takže sme hrdí na ňo, držíme mu palce do ďalšieho života a do ďalších úspechov. Ak by si mu mal dať jednu radu do novej funkcie, aká by to bola? Užívaj si novú pozíciu, novú zodpovednosť a nové možnosti, ktoré s tým prichádzajú. Viem, že to bude len na krátky čas a opäť sa budeš škriabať hore. Veľmi sa z tohto úspechu teším, naozaj úprimne ti gratulujem a vidíme sa na golfe. CEO!